Čo v prípade, že enko bude párne? Poďme preskúmať najskôr tabuľkové hodnoty takej funkcie. Čiže zase si zvolme dve rôzne hodnoty. Enko bude povedzme dvojka a enko bude povedzme štvorka. Takže funkčný predpis v tom prvom prípade bude x na druhú, v tom druhom bude x na štvrtú. A znovu si dajme rovnaké hodnoty ako vo funkcii predtým. Čiže budeme mať minus 3, minus 2, minus 1, 0, 2, 3. To nám v zásade asi bude stačiť. O, ja som zabudol na jednotku. Takže 1, 2, 3. No. A poďme vypočítať minus 3 na druhú rovná sa, to bude minus 2 na druhú, minus 1 na druhú, 0 na druhú, 1 na druhú, 2 na druhú, 3 na druhú. Takže minus 3 na druhú, 3 na druhú je 9 a minus krát minus, keď máme minus krát minus, tak to nám dá dokopy plusko. Ako tu sme mali minuska, tu zase máme minuska, ale párny počet. To znamená, vo výsadku dajú plus. Inak povedané, v tom prvom stĺpci bude plus 9. V tom druhom stĺpci bude minus 2 krát minus 2 je plus 4. Minus 1 krát minus 1 je 1. 0 na druhú je 0. 1 na druhú 1. 2 na druhú je 4. 3 na druhú je 9. A x na štvrtú skúsme teraz vyčísliť zase. Čiže budeme mať minus 3, ale to celé na štvrtú, minus 2, to celé na štvrtú, minus 1, to celé na štvrtú, 0 na štvrtú, 1 na štvrtú, 2 na štvrtú, 3 na štvrtú. Môžeme si všimnúť takú zvláštnu a zaujímavú vec, že tie čísla postupne sa ako keby striedajú. Sú oproti sebe. Sú oproti sebe s tým, že jedna jediná rovnaká, a ktorá nemá svoju dvojičku, je 0. Dobre, skúsme to x na štvrtú urobiť. Takže máme minus 3, to celé na štvrtú je 81. Minus 2, to celé na štvrtú je 16. Minus 1 to celé na štvrtú je 1, 0 na štvrtú je 0 a keď si zoberieme ten princíp zrkadlovosti, ktorý v tomto prípade je evidentný, tak to isté bude platiť aj pre tie plusové hodnoty z definičného oboru, pre tie plusové x-ka. Takže môžem tam písať 1, 16, 81. No a teraz to poďme zobraziť do grafu. Takže tu je 0 a zase zvolíme hodnoty. Ja ich skúsim zvoliť teraz trošku ďalej. Jednotka, dvojka, trojka. To bude minus, dám to pod to. Minus jednotka, minus dvojka, minus trojka. A ideme sa dostať až v podstate k 81, ale to nechcem. Možno, že 16 je tá, ktorú by som potreboval v tej súrenicovej sústave mať znázornenú. Viac už nepotrebujeme. Takže 2, 4, 6. Povedzme, až tu bude 16 hore. 2, 4, 6. Minus 16 bude tu. Aj keď minus 16 mi asi treba nebude. Takže, ak je 16 tu, tak 2, 4, tu bude 8, tu bude 12, 4, tu je 2. No, a ešte jednotku, jednotka bude tu. Dobre, takže v minus 3, tá prvá funkcia, bude 9. 9 je niekde tu. V minus 3
Budeme mať deviatku. Deviatka je tu medzi osmičkou a desiatkou, takže to je tento bod. V minus dvojke to mám 4 hodnotu, takže štvorka je tu, minus dvojka je tu, spojím tie dva body na súrodencovej sústave a dostávam bod, ktorý patrí tej funkcii. 1 je 1, čiže to bude tu. Teda v bode minus 1 je to 1. V bode alebo v prípade 1 to znova prichádzame do jednotky, ale v nule musíme ešte nezabudnúť znázorniť nulu tu. V dvojke budeme mať, alebo v prípade 2 budeme mať 4. Takže od štvorky nanesieme čiaru aj k dvojke. V prípade 3 to bude číslo 9. Čiže tie dva body spojíme v súrodencovej sústave a získame tento bod. A prípad 3 máme, prípad 4 už neriešime. Bolo by to 16, ale v zásade toľko to nám na to stačí. A keď teraz chceme urobiť graf tejto funkcie, tým, že pracujeme v obore reálnych čísel, tak môžeme zobrať ľubovoľné x-ko, ktoré sa zobrazí ľubovoľne blízko vedľa seba, teda vyplní v podstate ten tvar tak, že získame až túto peknú ohnutú krivku, ktorá je funkčným predpisom y rovná sa x na druhu. Dobre,